My teda pôsobíme a poskytujeme poradenské služby a informačné služby nielen pre samosprávy, pre mestá, obce, ale aj pre neziskový sektor a takisto aj pre podnikateľské subjekty. Našim cieľom je byť vám po ruke, chodiť do regiónov, získavať informácie, pripravovať vás na to, aby sme čo najefektívnejšie vyčerpali čo najviac prostriedkov z fondov EÚ.